Smer si pohneval medikov, stráca hlasy a cez videá vedie vojnu s opozíciou. Matovičovci kritizujú vládu, ale aj opozíciu. Budú schopní s niekým vládnuť? A aj na to, čo rozhodne v predvolebnom zápase o voliča, sa opýtam podpredsedu Smeru Richarda Rašiho a šéfa OĽaNO Igora Matoviča. Na hrane dnes o 21:40 na Jojke.